Je tu ďalší diel série Google Formuláre s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať rôznym nastaveniam. Ukážeme si prepojenie medzi Google formulármi a Google zošitmi. Začneme ako zvyčajne. Napíšeme do adresného riadku forms.new. Dáme názov nastavenia. Treba si uvedomiť, že toto je nadpis pre celý formulár. Sa nám bude zobrazovať tento nápis pri každej sekcii. Takže ak máme viacej sekcií, tak dobre je pre tú prvú sekciu, tam to stačí, pridať názov a popis. Prvá sekcia. Máme tu iba otázku bez názvu. Zmeníme to na krátku odpoveď. A otázka bude, ako sa voláš, nemusel som to ani meniť. Google by to automaticky zmenil ten typ. Takže v prvej sekcii bude, ako sa voláš. Pridáme ďalšiu sekciu. Dáme názov druhá sekcia. A pridáme sem tiež nejakú otázku. Koľko máš rokov? Opäť nám vyhovuje krátka odpoveď. Môžeme pridať ešte aj hlavičku. Keď je otázka, koľko máš rokov, tak vyberieme narodeniny. Vložiť. A môžeme si to pozrieť. To musím opraviť, nastavenie. Prvá sekcia, ako sa voláš. Ten nadpis na tam zostáva. Všetko je aj logicky správne. Druhá sekcia, koľko máš rokov. Idem opraviť tú chybu. Takže otázky je tu, nastavenie. Tak, klikneme si na odpovede. Príjem odpovedí je nastavený a tu klikneme na túto ikonku vytvorenie tabulky. Formulár sme ešte nepomenovali, takže kliknem sem, nastavenie. To mi vyhovuje a teraz to odporúčanie sa zmenilo, nastavenie, nastavenie. V zátvorke odpovede súhlasím, vytvoriť. No a teraz sa čaká na odpovede. Zatretá tabulka prázdna. Keď sa na ňu pozrieme, tak vidíme časová pečiatka, ako sa voláš, koľko máš rokov. Všetko je pripravené a ideme teraz odoslať odpovede. Ukážka, ako sa voláš. Dáme Juraj. Ďalej. Koľko máš rokov? 55. Odoslať. A teraz to môžem zatvoriť a vidíme, že tu máme aj časovú pečiatku, kedy to bolo odoslané a moje odpovede. Keď by som túto odpoveď zmazal, môžem zmazať odpoveď jednotlivca alebo môžem zmazať aj všetky odpovede. Dáme OK a pošleme si do tabuliek. Tá odpoveď tam zostala. Takže to prepojenie nie je úplne synchronizované. Niekedy tu môžu nastať odlišnosti. Tak ideme späť. Mám tu dvakrát to isté otvorenie. Toto môžem teda zatvoriť. A môžem zatvoriť aj toto. Dám si znovu ukážku a pošlem novú odpoveď. Ako sa voláš? Tento raz dáme Peter. Ďalej vek dáme 53.
odoslať. Vidíme, že tu máme obidve odpovede, ale keď si to pozrieme cez formuláre, tu máme iba jednu odpoveď. Môžeme samozrejme urobiť úpravu aj v Exceli, keby som toto zmazal. Aj toto keby som zmazal. Tak vo formuláru sa to neprejaví. No ale neviem, prečo by som takéto veci robili. To vám ukazujem, že je to možné. Takže začneme radšej odznova, aby to bolo pekne synchronizované. Dáme všetky odpovede odstrániť a zmeníme aj ten Google zošit. Tento formulár, čo tam bol pôvodne, môžeme odpojiť. Môžeme ho dokonca aj úplne vymazať. Kliknem na domovskú stránku tabuliek, alebo dám, že súbor. Niekde by tu mal presunúť do koša. Súbor presunutý do koša. Tuto nemusíme momentálne robiť nič. Môžeme to dokonca úplne zatvoriť. A ideme teda znova. Vytvorenie tabulky. Nastavenie. Vyhovuje mi. Môžem si ho niekde aj zobraziť. Prázdne. No a teraz ideme, čo tu môžeme nastavovať. Môžeme dostávať e-mailové upozornenia na nové odpovede. Vyberiem to. A teraz dám nejakú odpoveď. Ako sa voláš, ideme znova, takže môžem dávať tie pôvodné odpovede. Odoslať. A keď sa pozrieme do Gmailu, tak by sa tu mala počase objaviť správa o vyplnení tohto formulára. Samozrejme, keď ten formulár vyplňam, musím byť prihlásený na Gmail. Takže ideme späť. Aké sú tu ďalšie nastavenia? Môžeme odpojiť formulár, môžeme vybrať cieľ odpovedí. Ale my už máme tú tabuľku nastavenú, nastavenie odpovede. Mohli by sme vybrať nejakú inú, už existujúcu tabuľku. A ďalšie nastavenia sú cez toto ozubené koliesko. Všeobecné. Zhromažďovať e-mailové adresy. Vyberiem iba zatiaľ tú prvú možnosť. Uložiť. Čo sa stane? Keď si dám otázky, tak vidím, že vďaka tomuto sa mi automaticky vytvorila nová karta s e-mailovou adresou, ktorá dokonca ešte kontroluje, či ten e-mail je platný. Pozrieme si, či už niečo prišlo. Prišlo. Mám oznam, že niekto odpovedal. Môžem si to zobraziť. Ja to dám do koša. Zatiaľ to nepotrebujem. Takže takto. A teraz si dáme ukážku. Vidíme, ako sa tu objavila tá e-mailová adresa. Dám tam neplatnú, dám tam čiarku. Zavináč gmail.com. Idem ďalej, ako sa voláš. V e-mailové adrese nemôže byť čiarka. Dám tam bodku. Napríklad, keby som dal takto, plus 1, opäť neplatná adresa. Ale to plus 1 môžem dať sem. A príde mi e-mail na tú pôvodnú adresu jurajpechač@gmail.com. Takže dáme
Ako sa voláš? Dáme Peter, alebo nie, aby to bolo nejaké logické, keď dám takúto adresu, dám, že Juraj prvý. Ďalej, koľko máš rokov? 55. Odoslať. A teraz sa pozrieme do tabuliek. Máme tu tie dve odpovede. Tuto sme ešte nevyžadovali e-mailovú adresu, tu ju už vyžadujeme. Máme tu aj odpovede, aj vek. Keď si to zobrazíme cez formuláre, vidíme tu, že kto odpovedal a aké sú odpovede. Juraj prvý. Keď prejdeme na Gmail, dostali sme notifikáciu o novej odpovedi. Môžem to vyhodiť. Idem na nastavenia. Tie notifikácie môžem zrušiť, ale to sa ruší tu. Nepotrebujem vedieť, že niekto už odpovedal. Potvrdenia odpovedí. Ponecháme prvú možnosť, ak to respondent požaduje. Uvidíme, čo sa stane. Ukážka. Povinná e-mailová adresa. Tento raz dáme plus 2. Ako sa voláš? Juraj druhý. Dáme 55. A tu si môžeme vybrať, či chceme dostať na e-mail, či chce respondent dostať na e-mail. Predtým, čo sme dostávali, to boli správy pred tvorcu tohto formulára. Ak chcel dostávať notifikácie o tom, že niekto mu odpovedal, tak si to mohol nastaviť. A toto, to je dôležitý rozdiel, je e-mail pre toho, kto vyplní ten formulár. Musím si pozrieť, čo som odpovedal a dám to odoslať. Môžem sa aj pozrieť, či mi prišlo na e-mail. Áno, ďakujeme, že ste vyplnili formulár. Toto dostal ten, kto ten formulár vyplňal. A vidí tu aj, aké dal odpovede. Takéto dve. A mal na výber si určiť, či chce dostať tú notifikáciu, alebo nechce. Teraz to ideme zmeniť. Nemôže si ten respondent vybrať, či dostane to potvrdenie, či nedostane. Dáme, že vždy to dostane. Uložiť. A ideme teraz na Juraja 3. už. Adresu by som si mohol aj uložiť, ale nie je to také dlhé. Takže gmail.com. Ako sa voláš? Juraj 3. Keď to berieme ako priezvisko, dám to takto. Dáme nejaký iný vek, 5 rokov. A tu nemáme možnosť vybrať. Nám tu oznamujú, že kopia vašich odpovedí bude odoslaná na e-mailovú adresu, ktorú ste poskytli. Odoslať. Tak toto vyzerá v tom Exceli. Tak to vyzerá vo formulároch. Vidíme, že máme troch 55-ročných, jedného 5-ročného. A ideme sa pozrieť ešte na Gmail. Opäť nám prišiel, opakujem, prišlo to tomu, kto odpovedal. V mojom prípade sa to prekrýva, pretože ja test aj vytváram, aj
na to odpovedám, ale dôležité je, že toto dostane ten, kto na váš formulár odpovie. Vidí, čo odpovedal. Ďalšie nastavenia. Dáme, že ak si to vyžaduje, vrátime sa späť a teraz môžeme určiť, že iba jedna odpoveď z danej e-mailovej adresy a môžeme určiť, či to môže respondent po odpovedi opraviť si to, alebo už to nemôže opraviť. Tak dáme jednu odpoveď, ale tú odpoveď môže upraviť. Uložiť, to by mal byť už Juraj štvrtý teraz. Uvidíme, čo sa zmenilo, čo tie nastavenia spôsobili. Takže Juraj štvrtý. Ďalej. Odpoveď dáme znovu 5 rokov. Môžeme si vybrať, že chcem poslať kópiu. Odoslať. A teraz sa tu objavila možnosť upraviť odpoveď. Tak to ideme upraviť. Dáme ďalej. Pomýlil som sa, nemám 5 rokov, ale 55 rokov. Odoslať. Môžem to znovu upraviť. Počet tých upravení nie je obmedzený. A pozrieme sa, ako to vyzerá v Exceli. Máme takýto symbol. Respondent aktualizoval túto hodnotu, pretože pôvodne tam bola 5. Tak toto je možnosť povoliť úpravy. Čo tu máme ďalej? Zobraziť súhrnné grafy a textové odpovede. Keď chceme, aby ten respondent, ten, kto odpovedal na náš formulár, videl aj odpovede iných. Nie konkrétne, kto čo, ale ako to vyzerá súhrnne. Tak dáme toto. A ideme na to. Zobraziť predchádzajúce odpovede. Nastavil som, že môžeme iba raz, takže nemôžem odpovedať znovu. To musím zmeniť, ak chcem pokračovať v tomto videu. Toto by videl ten, kto by odpovedal, aby bolo nastavené, môžeš odpovedať z danej e-mailovej adresy iba raz. Ale vidie tu toto, predchádzajúce odpovede. Vidíme, kto odpovedal, aké odpovede boli. A vidíme aj tento graf stĺpcový. To spôsobilo toto nastavenie. Môžem pozatvárať, čo nepotrebujem. Zmením to nastavenie, že aby som mohol posielať viac odpovedí. Časť všeobecnú, záložka všeobecné bola prejdená. Ideme na prezentáciu. Zobrazovať ukazateľ priebehu. Čo to je? Dáme uložiť. Ukážka. Juraj Pecháč plus 6 zavináč gmail.com. Ako sa voláš? Dám nelogicky rovnakú odpoveď ako predtým. Dáme tomu Juraj druhý. Aby sme vedeli, ako sa zmení ten graf. A tu máme ukazovateľ toho priebehu. Toto je to. Strana 1 z 2. A dáme iný vek 44. Vyberám si možnosť poslať kópiu, odoslať. Dáme zobraziť predchádzajúce odpovede. Vidíme, že Juraj druhý je tam dvakrát. Rovnako nám funguje aj Excel. Nastavenia.
prezentácia. Mohli by sme vybrať, náhodne vybrať poradie otázok, to je jasné, čo to robí. A toto je správa, ktorá sa objavuje po odovzdaní formuláru. Vaša odpoveď je zaznamenávaná. Ja dám odpoveď. Ďakujem. Po turecky, len to by som si musel zmeniť klávesnicu. Dúfam, že to pôjde. Turecka a dáme sem. A dám si ho aj zobraziť. Dobre. Takže ideme písať. Po turecky ďakujem, teşekkür ederim. Musím nájsť písmeno T. To je zaujímavé, že ho tu nikde nevidím. Keby som napísal na normálnej klávesnici T, tak to mi dá iné písmeno. A tu je to. Teşekkür. A spôsobne budem prehlasované U. E je tu, je tu. Teşekkür ederim. Dobre, môžem to dať späť na slovenskú klávesnicu. Toto môžem zatvoriť. Uložiť. A ideme, myslím, že už po 7 krát to odpovedať. Takže Juraj Pecháč. Sice môžem to dať inú adresu, nič sa mi to neposiela, takže dám to takto. Pecháč zavináč zsgorazda.sk. Ako sa voláš? Juraj druhý, opäť. Máme tu priebeh, odpoveď 44, odoslať a tu máme to oznámenie, ktoré sa zobrazí po odoslanie textu, nie text, no, textu, po odoslaní formulára. Môžem odpoveď upraviť, môžem odoslať inú odpoveď, pretože nie je obmedzené momentálne. Posielanie viacerých odpovedí z tej istej adresy. Zobrazím si odpovede. Vidíme, že Juraj druhý je tu trikrát. Väčšinou je vek 55. Skontrolujeme si ešte naposledy Excel. Máme to tu. Všetko funguje tak, ako treba.